Ľudia, ďalšia ochutnávka na Helko. A toto je teraz limitované 20 rokov. Universary, čo to tam je napísané? Neviem. Klasik. 20-ročná edícia, otvoríme. Pozrite sa, aké krásne zlaté to je, tento čierny. Toto čierne biečko sa mi vždy páči. A ideme kúknúť výživové údaje na 100 ml. Čiže 194 kJ, 46 kalórií, dobre, to je energia, tuky 0, nasystené mastné kyseliny 0, sacharidy 11 gramov, cukr 11 gramov, to máme všetko, sol 0,20, ideme to okoštovať. Mňam. Ľudia, toto vám odporúčam, 10 z 10, najlepší energy drink, určite nie je lepší ako biely Monster, to si musím zatlieskať. Ľudia, dáme túto tejsnúť aj túto mladému Brunkovi. Ako ti chutí? Fajnový, jablčkový, klasický. Taký klasický energetik, dobrý, ale je to dobrý, lebo mne to chutí. Aj keď je to ako Takže ľudia, ak sa vám video páčilo, dajte mi odber, like a koment. Čaute. Tak 7 z 10, no.